Môžeme si pustiť prvý, no nie je to prvý opening, ale je to teraz prvý opening. Je to opening číslo 3? 4. Opening číslo 4 s názvom Guess Who Is Back z Black Cloveru. Shonen anime. Ongoing. Mági jobbade tak upravíme, ale ja mám pocit, že vy ste to ešte stále nepochopili podľa tohto textu. Takže zvukár je v pohode práve, že. A vy ste ale stále nepochopili, čo som tým textom chcel docelý. Chvíľočku. A, tak vám dám teda niečo známejšie na niečo. Hrdina sa vrátil! Opening číslo 1, Naruto Shippuden, Heroes Come Back!
začíname hrešťať. Površenci prezať, pokým sú ten dovolný prestať. Tak pomer ruky hore začne dneskať. Kým to nezače, zanaj po mne zviesa. Yeah, pomer! Nech sa skončím zajtra. Čakali chce predsa na hrdinou návrat. Tak pomer ruky hore začne brámeť. Ideme raz, dva, tri. Keď ja poviem anime, ty povede show. Anime! Anime! Keď ja poviem anime, ty povede show. Anime! Anime! Teraz v ruce seba nosí kostu kotu zviera. Zdieľa ti mi posta, nech sa pome zviera. V tomto svete, zrozumom ma zviera. No vtedy to aj potrebujem. Ja nie som mali šonsi, mám vôbec nie šonsi. Nikoľve kročo bez neka, každý deň konci. Si ostri, no šonsi, tiež som sme sa kosti. Hľadám aj ťa možná, čo sa chce posti. Ja šonsi sa mi vieči, kusti ho nájsť. Táto pesnička je celkom smrti dávať na začiatok, lebo teraz asi budem, neviem, čo robiť s dýchom po hľadom ďalších piesní. Ale nevadí. Budeme pokračovať ďalej, ale musím sa prezvesť na to predsa. Iná pieseň, iné anime, iná mikina. Nekrie iné gate, ale to uvidíte. Kto to povedal, nespojluj. Ale to není ono, čo idem dávať. Áno, a ak ste si všimli, ja tu mám aj takú modnú prehliadku. Merchandise. To není merchandise, to ja som za to platil nie, oni nie. Potom, keby ste náhodou nevedeli, že prečo som pri tej prvej skladbe nemal nič oblečené, tak ono to je taký symbol, lebo v tom anime Black Clover, neviem, či to poznáte, je človek menom, hlavný hrdina menom Asta, a on nemá vo svete mágie žiadnu mágiu. Takže ja som si povedal, že vo svete mikiny ja nebudem mať žiadnu mikinu. A to som si očividne vymyslel, lebo toto je druhá a posledná, ktorú tu mám, takže určite nebude ani žiadne prezliekanie. Dobre, áno, je to Full Metal Alchemist Brotherhood. Opening číslo 2. Hologram. Yeah.
Teraz už pomaly končí vlastne zimná sezóna anime, alebo možno už skončila, neviem, ako to presne posudzujú. Pozerali sa niekto, neviem, napríklad, alebo pozeráte Dororo? A čo The Promised Neverland? Áno! Fairy Tail Final Season? Áno! Sword Art Online? Áno! Čo tam ešte? Tate no Yusha. Oh, a jasne. The Rising of the Shield Hero. Niekto? To som zase nepozeral ja. Dobre, mne sa zdá, že najväčší pokrik áno bol pri The Promised Neverland. Takže teraz si dáme opening z The Promised Neverland. By som povedal, kebyže nejaký mám pripravený vôbec. Ale nemám, takže si vychutnajte Yuri on Ice. Takže tí, čo to viete, chce nás počuť teraz so mnou. Mám som tú prvú slovu a prvý refren, lebo potom prejde do slovenčiny znovu. Takže History Maker, Yuri on Ice, so free. Can you hear my heartbeat? I feel when now, never enough. Close my eyes and tell myself that my dreams will come true. There'll be no more darkness when you believe it. Doors of you are a sample. Where your destiny lies, there's no other way to set my heart on fire. No samples now, the moment of truth. Oh,
teraz. Bolo to skvelé. Ja som si to urobil tak marketingovo, že poznáme pesničky, je trošku neznáma, alebo poznámo anime trošku neznáme, aby to bolo také trošku pestrejšie. A akože nechcem tým urážať to anime, čo teraz príde, lebo v žiadnom prípade nie je neznáme, ale bohužiaľ, čo ma aj celkom mrzí, na Slovensku nemá také silné zastúpenie. Skúste si tipnúť, že ktorý shonen to je. Nič, nikto? Tak Naruto to nebude. Bleach mal tiež svoju slávu. My si v tej chvíli... Urakami! Ty si úplne mimo. OK, je to One Piece, bože! Texty, spev, kave. Valentínny prototyp do hlasovom YouTube kanály ponúka viac ako len tie. Jeho piesne nachádzajú spolu ľudí, aby si ich vypočuli. Chcete ďalší kamer? Máte ho mať! A bol všetci na jednom mieste. Tak teraz stačí len Google. Tieto slova vylákali nespočetné množstvo duší, aby si ho vypočuli na živo. Toto je vlastne prvý opening tej druhej série, čo bolo 2014. Volá sa to Masayume Chasing. Ale asi to nezvládnem sám. Toto určite nezvládnem sám a preto by som chcel na pódium a pozvať jednu z bravo, ona už je tu. Tak minulá som prišla aj skoro. Áno. Asi chceš aj mikrofón, že? Dobre, dámy a páni, prosím vás, privítajte Hiromi. Hiromi je slovenská
dá sa povedať, že teda youtuberka, lebo tiež postuje slovenské, a niekedy nie iba slovenské však, kavery na anime, ale aj na všetko možné. A ja som ju vlastne oslovil na spoluprácu, ešte myslím, že v roku 2017 to bolo, alebo tak nejak. No a odtedy nie, to bolo dokonca v roku 2016, ale toto je z roku 2017 a je to teda Massive Amazing, ako som spomínal. Môžeme začať, že? Tak to spustí. Väčšinou to nemá zmysel, lebo aj tak to mám pripravené, ale väčšinou mi kričia, že Mira i Niki.
A na to ja hovorím, že teda nedám, pretože to mám iba ako duet a sám to nezvládam. Ale teraz, keďže Hiromi je tu, tak si dáme teda Miraj Niki opening číslo 1. Ja už vím, čo budem.
No, to aby nepočuli, že ideme dávať Boku no Hero Akadémia. Yes! Peace sign, presne tak. Nech to zakričal ktokoľvek. Vypňujem na teba svetlo. On teraz mi to schválne dal takto do očí. Môj zvukár mi povedal, že keď sa čo je len raz pomýlim, že mi vypáli oči s tými žiarovkami. OK, ešte raz, poďme. Je to príliš dobrý song na to, aby sme to nechali len tak.
ďaká za podporu. Číslo 9 je pieseň, ktorú som asi pred pol hodinou už spieval. Môžeme poprosiť tie svetlá niekoho? Číslo 9 je pieseň, ktorú som už asi pred pol hodinou spieval a je trošku iná, pretože tentokrát nie je z anime tá pieseň. Ale je to trošku vyvážené tým, že má taký anime text, by som to nazval. A je to niečo, čo všetci, no tak všetci, väčšina z vás určite pozná. Originál sa volá, že Shape of You od Eda Sheerana. A moje prevedenie do anime jazyka je, že Shape of Waifu. Takže dve veci. Prvá vec, že by som poprosil hlavne počas tých refrénových pasáží, čo sa dosť opakujú, keby sa mi mohli pomôcť. A trošku vám napoviem namiesto tej pasáže, čo je, že ohaj, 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 tam dávam kawaj, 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 kawaj. A potom na konci, alebo tretia verzia ako keby, je come on, be my baby, come on. Tak namiesto toho dávam buď len mojou waifu, buď ňou, buď len mojou waifu, buď ňou. A to je potom aj v pozadí posledného refréna. Budete počuť, jak mám to nahraté v instrumentáli. A bol by som rád, keby si to dal aj so mnou. To bola prvá vec. A druhá vec, rád by som, aby ste si ešte so mnou zaspievali aspoň prvú slohu originálu, keď si dáme. Ja som za. Dobre, ty si za, tak potom všetci sú za. Tak začnem. The club is in the best place to find a lot of soul, the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shows, drinking fast and then we turn slow. Come on, start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance now. Take my hand, stop, I met a man on the jukebox, and then we start to dance. I'm singing like, you're handmade for somebody like me. Come now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grip on my waist and build that body on me. Come now, follow my lead. Come now, follow my lead. Reálne nám, že mňa sa spôsob na spátka, ja si zapínam. Mám oči, už mám prevádené, a oči práve, že mi z toho nevína. Na tvary a tváre, pokud pohľadne z vlastný, keď som šťastný, že šancu mám. Mňa zúšť, čo sa budem aj neobrý, keď sa peklo rozbúdam. Veľce musíš predstierať, si úžasná, sundere mávam najviac zo všetkých nás. Si dá moja kompaňu, to sa ty to len
páči, ako veľmi rýchlo sa teraz chytáte. Dobre sa bolo. Dík. Máme tu niekoho, kto už navštívil Japonsko? Ja. Ona. Áno, pár ona. A priamo Tokio? Ja. Ona. Ona. A stretla si tam aj nejaké gengy? Nie. Nie? Lebo mne všetci hovorili, že keď teraz pôjde teda do Japonska, že by som si mal dávať pozor na jeden taký veľmi rozľahlý gang. A volajú sa, že Dollars. Zapadá to slnko sa smieva, aký pocit som, čo keho tu máš. Nezistíš, pokiaľ nezadáš, že vedem, co sa necháva. Legendárno, vždy chvá, čo sa dejo. Už ráno to nie sú len pomery, vieš. Shippuden. Z Naruta pohľadom som neurobil ani jeden. A začal som s openingom Bluebird. Pokračoval som s openingom Sign. Potom sa mi zdá, že bol Silhouette, alebo najprv bol Silhouette a potom Sign. To už ani sám neviem.
Potom som urobil dokonca teda Heroes Comeback, ktorý tu už dnes odznel. Ale naposledy som urobil opening, ktorý už neviem, koľký je v poradí, ale volá sa Diver. Tak poďme na to. Pieseň. Čo ma veľmi mrzí, lebo akurát tieto posledné tri som si chcel najviac užiť, ale máte tým pádom teraz reálne na výber. Tak ja bol! No, počkaj. Podľa hľuku, Tokyo Ghoul Unravel? Pokémon Opening 1? Alebo druhá, druhá pieseň, ktorá nie je z anime, a to je, že BTS Fake Love. To nie. OK, Tokyo Ghoul it is.
zobrala, ale... Ale... Som narušený, prosím nie, prosím nie, už to si. Oh.